Tak dobrý večer všem, ještě asi chviličku počkáme, ale nejdřív možná k tomu, proč jsme vůbec tady, co to je Coach Talk, co to je možná Axia, i když já tady vidím spoustu lidí, kteří Axia znají velice dobře. My v Axia vlastně už nějakých 6 let žijeme koučováním, my to koučování máme jako naše takový hlavní poselství a rozvíjíme a vychováváme a certifikujeme nový kouče. A my to rozvíjíme na 2 rovinách. Jedna z těch rovin je ta profesionální, že vychováváme profesionální kouče, protože věříme tomu, že coaching je úžasný řemeslo a my vychováváme opravdu profesionály, který to řemeslo dělají velice dobře. Ale pak máme i takovou druhou rovinu a ta druhá rovina je, že vlastně my věříme tomu, že koučování se dá používat ve všech rovinách v soukromém životě a když se používá koučovací princip, tak se dějou zázraky i mění to životy, kariéry, firmy. A jo, o tom si dneska budeme vlastně s Erikou vyprávět. Takže to k tomu. A my vlastně máme takový slogan a Faxia, kdy my říkáme, že kdyby každý uměl aspoň trošku koučovat, tak by se nám na světě žilo mnohem víc. No a proto vlastně pořádáme i tyhle ty coach talky, aby jsme koučování šířili do světa a povídali si o něm. Tak, no ale teď už pomalu se dostáváme k tomu hlavnímu, proč jsme dneska tady. Jenom představte si, že tohle už je 17. Coach Talk, takže se takhle vidíme už po 17. A tématem dnešního Coach Talku je, když lídr přestane radit a začne naslouchat. A já jsem říkal, že o tom nám tady dneska bude vyprávět moje úžasná kolegyně Erika Feketová, která se nám připojila až zdaleka. Ona vám řekne odkud a až začne mluvit, tak to poznáte. Eriko, vítej tady. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Je to pre mňa veľká česť byť tu práve v tejto komunite úžasných koučov. A teď už jste poznali, odkud Erika je. Tak, než se k tomu povídání dostanem, tak já vám musím prozradit, že Erika má za sebou strašně zajímavou cestu, jaký hrozně zajímavý příběh a ta její cesta je taková jako hodně silná a inspirativní, protože já, Eriko, vím, že ty jsi začínala na JIPce, jednotce intenzivní péče, pak ses přes IT firmu dostala pomalu ke koučování lídrů, ale že jsi současně vlastně i majitelkou úspěšný vzdělávací firmy. Řekni nám něco vlastně o sobě, o tom svém příběhu. Pojď nás inspirovat. Tak, poďme na to. Priatelia, predstavte si nemocničnú izbu o 3 ráno. Tichý zvuk monitorov, prítmie. Pacient, ktorého budí nielen bolesť, ale aj jeho úzkosť. Som tam s ním, mladá, 19-ročná zdravotná sestra so svetlom v ruke. Nebojte sa, šepkám. Nie ste v tom sami. Tento deň si pamätám, ako by to bolo včera. Jednotka intenzívnej starostlivosti a ja stojím pri lôžku pacienta, ktorý je po ťažkej operácii. Predo mnou úspešný manažer, zvyknutý mať všetko pod kontrolou. No a teraz leží bezmocne, pripojený na prístroje a jeho oči prezradzajú strach. Ako dlho tu budem? Pýta sa ma neistým hlasom. No, mohla som mu odpovedať, na čo sa ma pýtal, medicínskymi faktami. Namiesto toho som si ale k nemu prisadla a povedala: poďme sa rozprávať o tom, čo môžete urobiť práve teraz. No a nasledujúcu hodinu sme hovorili o jeho firme, o jeho tíme, o jeho obavách, o tom, čo práve potrebuje. S každou minútou som videla, ako sa jeho dých upokojuje, ako sa jeho výraz tváre mení. No on nepotreboval len zdravotnú starostlivosť. Potreboval niekoho, k tomu pomôže nájsť vnútornú silu. Uvedomila som si, že medzi najúčinnejšie lieky patrí schopnosť počúvať, viesť a podporovať. A že fyzické zdravie je neoddeliteľné od mentálnej pohody a že najväčšie transformácie sa dejú, keď sa človek cíti bezpečne a pochopený. No a tento moment sa mi vynáral v mojej mysli často. A o niekoľko rokov zmenil aj môj profesionálny život. Dnes, po 30 rokoch, teda 30 rokov neskôr, sedím v elegantnej zasedačke s generálnym riaditeľom významnej spoločnosti. Boli tiež 3 hodiny ráno, keď mi písal žiadosť o schôdzku. Jeho firma prechádza transformáciou. Ľudia v týme sú vyčerpaní a on cíti úzkosť. No ako ten môj pacient v nemocnici. A ja som tu tentoraz ako coach s rovnakým poslaním priniesť svetlo do jeho tmy. Veľmi zreteľne si všímam paralely. Ako zdravotná sestra som poskytovala biopsychosociálnu a spirituálnu starostlivosť. Ja som sa nestarala predsa len o fyzické zdravie. No a ako coach pomáham ľuďom v rovnakých oblastiach dosahovať tento úspech.
Pomáham im prekonávať osobné a organizačné krízy a dosahovať aj tie najviac ambiciozne ciele. No v oboch prípadoch je kľúčom dôvera, empatia a taký celostný systematický prístup. Moje zdravotnícke vzdelanie mi dalo niečo, čo považujem za svoju asi možno najväčšiu konkurenčnú výhodu v coachingu. Schopnosť efektívne komunikovať, rýchlo diagnostikovať skutočné potreby, porozumenie systemickému mysleniu, umenie zostať pokojná v krízových situáciách, holistický prístup k riešeniu problémov. No a predovšetkým asi hlboké pochopenie, že každá zmena začína zvnútra. A život? On často píše tie najlepšie príbehy sám. No po 6 rokoch v zdravotníctve som sa stala mamou 2 úžasných dcer. A samotné materstvo, ako to už mnohí poznáte, ma vytrenovalo na trpezlivosť, schopnosť počúvať, negociovať, koordinovať a umenie prispôsobiť sa potrebám druhým. Mať čas na moju rodinu sa stalo prioritou. A bola som po materskej a čerstvá 30-tnička. Keď som prijala pozíciu projektovej asistentky práve v tej medzinárodnej uznávanej IT firme. K lôžku pacienta som sa už viac nevrátila. No teda aspoň nie v tej uniforme. Odvtedy prinášam podporu trochu inak, ale stále s rovnakým zámerom. Ja som totiž pochopila, že môj sen nie je viazaný na konkrétne prostredie, ale na poslanie pomáhať ľuďom, rásť im a napredovať. A tak som sa ocitla v korporáte. Chcelo to moju flexibilitu, aj adaptabilitu a tiež štúdium v novom odbore. Externe som začala študovať podnikový manažment a marketing, no a ako to už poznáte, každá nová vedomosť otvára nové horizonty. A z projektovej asistentky som sa veľmi rýchlo vypracovala na vedúcu kancelárie top manažmentu. Práve tam som objavila tú svoju vášeň pre mentorovanie, vzdelávanie a sprevádzanie druhých. Viete, vidieť nových zamestnancov, ako rozkvitajú pod správnym vedením, ako získavajú seba dôveru v nových roliach. To bolo niečo, čo ma naplňalo rovnako asi ako kedysi starostlivosť o pacientov. Písal sa rok 2011 a ja som mala 37 a urobila som ďalší odvážny krok. Vtedy som absolvovala svoj prvý koučovací výcvik a založila Espiral. Vzdelávaciu spoločnosť, ktorá stelesňuje asi všetko, v čomu verím, alebo čomu verím. Že každý človek má v sebe potenciál napredovať a rásť. Že správne vedenie môže zmeniť životy. Že učenie je celoživotná cesta. No a otvoril sa predo mnou úplne nový svet. Znova. A odvtedy, teda posledných 14 rokov, nesiem svedectvo o tom, že keď spojíte empatiu zdravotnej sestry, systematickosť projektového manažera, strategické myslenie lídra, srdce mentora a schopnosť kouča načúvať a klásť správne otázky, tak vytvoríte vlastne niečo jedinečné. Nie metodiku na papieri, ale proces, ktorý naozaj vedie k transformácii. No a 14 rokov sa venujem profesionálnemu koučovaniu. Posledných 5 rokov aj tímom a párom zavadzam koučovací prístup do firiem, nie ako trend, ale ako spôsob komunity a kultúry. A okrem toho viac ako 20 rokov mentorujem, lektorujem, osobnostne odborne rozvíjam ľudí v malých, stredných, ale aj v veľkých organizáciách pôsobiacich tu na Slovensku i v Čechách. Pôsobím hlavne v Bratislave. Moje kľúčové zameranie je neurovedecký leadership a sociálne zručnosti. Mám absolvovaných niekoľko kurzov, ktoré ma absolútne osadili. Čiže niekoľko kurzov v rôznych prístupoch koučovania, 2 výcviky v tímovom koučovaní, systemický, párový coaching, transakčnú analýzu, emocionálnu inteligenciu, metódu zážitkovej pedagogiky, akadémiu projektového riadenia. A som aj NLP master licencovaný Richardom Bandlerom. No a ešte takú novinku, alebo jak by som to povedala, že tiež som absolvovala intenzívny tréning v mentálnej a spirituálnej onkopsychológii. A to práve na to, aby som dokázala sprevádzať ľudí aj v krízach, ktoré ale presahujú také tie bežné pracovné témy. No a keď sa tak vraciam v myšlienkach do minulosti, tak si uvedomujem, že moja cesta nebola priamočiara, ale bola dokonalá. Každá zastávka, či už v zdravotníctve, v tom korporátnom svete IT alebo pod záštitou Espiral, mi dala presne to, čo som asi potrebovala, aby som sa stala tým, kým som dnes. A preto, ak práve vy kráčate cestou, ktorá sa možno aj vymýka takej bežnej mape, tak pamätajte, že vaša odlišnosť nie je prekažka. Je to dar. A možno práve tá odlišnosť bude raz svetlom pre niekoho ďalšieho.
To byl tak krásný příběh, Eriko. Díky za něj a díky za inspiraci. Nádherně se posloucháš a je tam spoustu krásných věcí a možná se spousta lidí v tom příběhu nachází, protože prožívalo třeba něco podobného, anebo je na podobných etapách, o kterých si vlastně mluvila na té cestě, kde jsi byla ty a kde jsi se rozhodovala. A druhá věc, Ježíš, já si znovu uvědomuji, jak je ta slovenčina nádherný jazyk, to se tak hezky poslouchá. Takže díky za to. A pojďme se teď podívat na nějaký konkrétní příklady. My jsme si to dali dnešní téma. K tobě se ale určitě ještě vrátíme, protože některé příběhy tvoje nás budou ještě zajímat. A ty jsi říkala, že vlastně hodně koučuješ lídry, hodně koučuješ manažery ve firmách. A já vím, že protože dělám něco podobného, tak vím, že i ty máš určitě spoustu zajímavých příběhů, které se tam dějou, kdy vlastně coaching dokáže dělat zázraky. A můžeš se s náma podělit třeba o nějaký příběh, kde skutečně třeba firma, která na začátku byla taková úplně možná až autokratická ve svém vedení a přístupu k práci s lidma, se díky koučování nebo tomu, že začala zavádět koučovací principy, někam úplně přeměnila v něco takového, řekněme, demokratičtějšího. Máš nějaký takový příklad? Že coaching dokáže i takovýhle zázraky? Pred pár rokmi sa na mňa obrátili traja mladí ľudia z jednej rodinnej firmy, ktorí v nej vyrastli. Z toho dvaja boli deťmi dvoch manželských párov, ktorí tú firmu vlastne pred 30 rokmi založili. Zakladatelia, presne ako si hovoril, práve viedli tú firmu prísne, direktívne. Firma mala asi 30 zamestnancov a fungovala spôsobom, ktorý ale novej generácii už nevyhovoval. Máme dilemu, povedal jeden z nich na našom prvom stretnutí. Buď z firmy odídeme a rodičia to budú ťahať ďalej, alebo to prevezmeme, ale musíme to viesť úplne inak. Ja som videla, že oni sú na nejakej križovatke. Spýtala som sa, čo im vlastne na tom súčasnom vedení najviac prekáža. Tak hovorili, že postupne sa rozprávali a hovorili o tom, že musia všetky rozhodnutia prechádzať cez rodičov, ako ľudia nie sú zvyknutí rozmýšľať a prinášať nápady, ako tam chýba skutočná motivácia, iniciatíva. A ja, že a ako by ste to chceli robiť vy? Chceli by sme, aby ľudia brali zodpovednosť za svoje rozhodnutia, také klasické, hej, že aby tam bola motivácia zvnútra, nie strach z nejakého trestu, aby každý mal ownership nad svojou časťou firmy. No a ďalšie mesiace sme pracovali na tom, aby si oni ujasnili, čo vlastne chcú dosiahnuť. Diskutovali sme o TIL organizáciách, čiže o slobodných firmách, o zavádzaní koučovacích princípov do firemnej kultúry, ako vznikajú a hlavne ako sa riadia takéto dospelé organizácie. A pýtala som sa, aký prvý krok by ste mohli urobiť, za akým by ste mohli ísť a hovoriť s ním o tom, čo by mohlo byť najväčšou prekážkou, ako ju zvládnete, ako ňou prejdete, čo k tomu potrebujete. No a nakoniec sa rozhodli, že firmu prevezmu. A nasledoval náročný rozhovor s rodičmi, kde im vysvetlili svoju víziu. Prekvapivo rodičia súhlasili aj s podmienkou, že im firmu predajú a ako pôvodní majitelia sa úplne stiahnu do úzadia. A keď noví majitelia prevzali vedenie, tak to bola jedna krása. Oni sa vrhli do zmien s neuveriteľným nadšením. Zaviedli systém, kde každý tým dostal zodpovednosť aj za rozpočet, otvorene komunikovali so zamestnancami o finančných výsledkoch. Namiesto rozkazovania začali viac počúvať a klásť otázky. Ako by ste to riešili vy? Čo by ste na tom zmenili? Čo potrebujeme, aby sme to mohli zrealizovať? A podobné otázky začali klásť svojim ľuďom. No, ale samozrejme nie všetko išlo hladko. Práve jeden z tých nových majiteľov takmer po roku vyhorel. Na našom koučovacom sedení mi povedal, dávam do toho všetko, ale ja už nemám energiu. No a poviem vám, že popravde nemala ani trpezlivosť už s ľuďmi, lebo tá sa vyparila s príchodom vyčerpania síl. A po dlhom rozhovore sa rozhodol urobiť niečo, čo by ale tá staršia generácia vedenia nikdy neurobila. On predstúpil pred tých svojich ľudí a so svojou zraniteľnosťou otvorene pred celým týmom priznal, že je vyčerpaný a vlastne ich požiadal o pomoc. Ste šikovní, schopní a teraz potrebujem, aby ste potiahli vy. Ja si oddychnem a potom sa k vám opäť pridám. Bolo to zvláštne, povedal mi o svojom uvedomení, že si všimol, že keď mal energiu, ťahal ľudí hore. Ale keď ju stratil, že ich zase začal ťahať dole.
A povedal, že zdá sa, že aj toto je leadership, že? Zrejme jeho odvrátená strana. Až keď som si to priznal, niečo sa zmenilo, dodal. No a naozaj zamestnanci, oni začali preberať viac iniciatívy, ako by cítili, že teraz vlastne obzvlášť záleží, čím oni prispejú. A samozrejme, ale nie každý to dokázal. Nie každý sa dokázal prispôsobiť. Mali vo firme jedného špecialistu, ktorý bol zvyknutý na ten starý štýl. On potreboval jasné príkazy. A vlastne mu aj vyhovovalo, keď s ním niekto jednal ako s vojakom a z času na čas mu niečo prikázal či zakázal. Čo s ním? Spýtali sa. No, skúste zistiť, čo vlastne potrebuje, navrhla som. Možno mu viete dať inú rolu. Skúšali rôzne veci. Priradili mu mentora, snažili sa, aby sa cítil hodnotný ako senior konzultant, ale on bol, ako to sami povedali, že nezmeniteľný. Dokonca začal aktívne znechucovať ostatných, zhoršovať atmosféru v tíme. On sa všemožne bránil zmenám prichádzajúcim s týmto novým vedením. Vybral si stabilitu nad samostatnosťou. No a aj napriek tej jeho výnimočnej odbornosti sa nakoniec to nové vedenie rozhodlo rozlúčiť s ním. Povedali, že uvedomili sme si, že nie každý je pripravený na slobodu. A že aj to je v poriadku. Že to nie je zlyhanie, dodali. A to sa mi veľmi páčilo. No a po 3 rokoch, akože vážne by ste tú firmu nepoznali, oni mali jasnú víziu, príťažlivú misiu, ktorú pravidelne zdieľali s tímom. Zaviedli spravodlivý systém delenia ziskov. A keď sa darilo firme, tak sa darilo všetkým. Ľudia, tí začali spontánne prichádzať s nápadmi na zlepšenia. Zvýšila sa lojalita zamestnancov. Oni cítili, že sú súčasťou niečoho väčšieho, niečoho, čo má zmysel. No a keď sme sa bavili o tom, že čo považujú za také možno kľúčové faktory toho ich úspechu, tak zaznelo, že vidia 3 veci. Že prvá, že mali tú jasnú víziu a hodnoty, za ktorými si stáli. Druhá, že mali odvahu priznať tú zraniteľnosť a ukázať dôveru v schopnosť svojich ľudí. Tretia, že pochopili, že transformácia kultúry si vyžaduje čas a trpezlivosť a že to naozaj nie je za rok, že to je možno 3, 4, 5 rokov. A ak by som mala túto cestu možno zhrnúť do jednej vety, tak by znela, ako by to povedal možno Simon Sinek. Najprv potrebovali vybudovať seba a až potom mohli vybudovať firmu. A myslím si, že práve aj v tomto spočíva sila coachingu, že nie je vedenie, ale sprevádzanie, že nie je smer, ale otázky. A nie je cesta pre nich, ale ich vlastná. Tohle by se mělo napsat do nějaký učebnice a měli by to poslouchat manažeři firem. To byla jako hodně velká proměna. Teda ta firma si prošla transformací úplně totální. A díky za tenhle příběh. A když v tomhle prostředí těch firm ještě zůstaneme, Eriko, a podíváme se na nějakou třeba trošku stabilnější firmu, než ta, o který si vyprávěla teď, ale takovej ten typický příklad, a ty jsi to tam vlastně nastínila, manažerů, který si myslí, že mají patent na rozum a všechno vědí a velice rádi svým podřízeným říkají, co mají dělat, jak to mají dělat a mnohdy to vlastně dělají i za ně. Máš nějaký příklad třeba fakt manažera, se kterým si pracovala, který, když začal ten koučovací přístup používat, tak ten přerod přišel vlastně jakoby taky a vlastně co se stalo, jaký výsledek to mělo, pokud takovýhle příběh nějaký tam máš. A věřím, že v zásobě jich máš spoustu. Vyber nám jenom jeden. Pripomenul si mi jednu vec, nad ktorou sa aj usmievam. Myslím, že budete aj vy, že povedz, ako by si to spravil. A ja ti potom poviem, ako to naozaj spravíme. Tak to zvykol reagovať technický riaditeľ vo svojom týme, s ktorým sme práve viedli tímový coaching. On mal pod sebou vysoko kompetentných ľudí, ale ich samostatnosť sa absolútne stratila v množstve schvaľovania, kontroly a úprav práve z jeho strany. Na začiatku sa zdalo, že je to len taký jeho štýl vedenia, no ale počas koučovacích sedení a tých cvičení, do ktorých som ich pozývala, sa ukázala hĺbšia dynamika. Ľudia prichádzali s nápadmi, on ich doplnil, vylepšil, preformuloval a rozhodol. A mohli ste vidieť, ich entuziazmus zhasol, energia, motivácia, tie sa vyparili v priestore v momente. A jeden člen tímu, a práve v rámci spätnej väzby, ktorú si dávali v tom tímovom koučovaní, povedal úplne napriamo,
Akokoľvek sa snažím, vždy ukáže, že tvoje riešenie by bolo lepšie. Už sa mi nechce snažiť. No a práve to, že vedenie firmy videlo jasne, že jeho štýl vedenia je takýto ostrý a vedeli, že takto tým nemôže rásť rýchlosťou, akú potreboval práve ich biznis, tak práve preto oni nariadili tímový coaching, aby to líder zažil, že jeho ľudia sú skutočne kompetentní a v tých aktivitách to bolo možné vidieť. No a inšpirovala som ich knihou The Coaching Habit, to je od Michaela Steniera, ak správne vyslovujem jeho meno. A predstavila som im princípy, menej hovoriť, viac sa pýtať a 7 transformačných otázok. A tie znejú takto. Čo máš na mysli? To je úvodná otázka. A čo ešte? To je otázka pre hĺbšie preskúmanie. Čo je skutočný problém? Je fokusová otázka. Čo chceš dosiahnuť? To je základná otázka. A ako ti môžem pomôcť? To je lenivá otázka. A potom sú tam ešte 2 doplňujúce. Čo si už skúsil? A čo by si mohol ešte skúsiť? No a účelom aktivity bolo osvojiť si ich a aktívne ich začať používať, ale nie len líder s nimi, ale práve medzi sebou, aby si vedeli byť oporou. A v tom prišiel ten nečakaný zvrat a humorný moment, na ktorom som sa aj zasmiala. Takže manažér namiesto zmeny vlastného správania, on prekvapivo delegoval seba coaching. On odporučil týmu, aby sa koučoval sám, a to spôsobom. No ja na toto nie som. Takže keď už poznáte tie otázky, tak skôr než prídete s problémom za mnou, si ich sami prejdite a možno už nebudete potrebovať prísť. Akože paradoxne aj tento neštandardný prístup zafungoval. Lebo ľudia sa naučili preberať zodpovednosť ešte predtým, než zaklopali na jeho dvere a využívali tie otázky. No a za 3 mesiace, odhadujem 3-4 mesiace, tak tým sa stal samostatnejším, odvážnejším, kreatívnejším. Ľudia získali seba dôveru, vzniklo bezpečnejšie prostredie. No ale nie preto, že by manažér prestal rozhodovať, ale preto, že prestal rozhodovať za každého. No a podobný príbeh som zažila s Petrom. Ten by som ešte spomenula. Majiteľom softwarovej firmy ešte pred rokom. A Peter, on vnímal, že jeho tým je taký samostatný, že nie je taký samostatný, ako by mohol byť. On ich práve že veľmi schopných videl. A že neustále za ním chodili s problémami a čakali na riešenia. No a keď prišiel na mentoring, tak prišiel unavený, frustrovaný a povedal vetu, ktorú som počula veľakrát a možno mnohí z vás. Erika, snažím sa viesť svoj tím, ale mám pocit, že narážam na neviditeľné prekážky, že čo robím zle? A ja, že Peter, keď za tebou prídu s problémom, čo zvyčajne urobíš? No, vypočujem si ich a poviem im, čo treba robiť a veď som predsa šéf, je to moja úloha, nie? No a čo iné by si mohol skúsiť? Spýtala som sa tak ďalej. Čo ty myslíš? No namiesto toho, aby si im dával odpovede, skúsim klásť otázky. Aké otázky? No otázky, ktoré ich prinútia premýšľať, skúmať a objavovať vlastné riešenia. Chvíľu zostal taký zamyslený a potom zase, no ale čo ak nebudú vedieť odpovedať? A ja, že ale aj to je v poriadku. Tvojou úlohou nie je mať všetky odpovede. Je to o tom, aby si im dal priestor a podporu, ktorú potrebujú na to, aby našli tie odpovede v sebe a sami. No a som videla, že sa mu tak trošku rozjasnil pohľad a hovorí, že takže, namiesto toho, aby som im hovoril, že čo majú robiť, tak ja ich mám viesť k tomu, aby na to prišli sami. Presne tak. Vieš, keď ľuďom stále dávaš odpovede, berieš im príležitosť rásť. Ale keď im položíš tie správne otázky, dávaš im moc objaviť vlastnú silu a potenciál. No zmocňuješ ich. A tak som Petrovi navrhla experiment. Nasledujúci týždeň, vždy, keď za tebou príde niekto s problémom, opýtaj sa tieto jednoduché otázky. No a vy ich už poznáte. Čo je skutočne problém? Čo je pre teba v tejto veci najdôležitejšie? Alternatíva, čo chceš? Čo si už skúsil? A čo ešte by si mohol vyskúšať? A prípadne tá posledná, ako ti môžem pomôcť? A Petrovi to stále nedalo a hovorí, že no, ale čo ak nebudú vedieť odpovedať? Čo ak budú stále čakať na moje riešenia? No, ty to, Martin, poznáš. To je tá ťažšia časť, som mu priznala. Bude to chcieť trpezlivosť a vytrvalosť, ale ver mi, časom sa to stane ich prírodzenosťou. Možno ty uvidíš práve, ako sa ti pred očami menia. A stretli sme sa o 3 mesiace neskôr. Peter bol ako vymenený. Hej, keď prišiel, tak hovorí, ako usmieval sa, žiarila mu tvár. Erika, ľudia sú proaktívni, prichádzajú s nápadmi, ktoré by nikomu z nás ani nenapadli. A konečne máme dialog, že nie len jednosmerné nejaké odovzdávanie úloh. A keď sme sa lúčili a odchádzal, tak mi tak srdečne stisol ruku, že som si hovorila,
tak toto je o dosť suverénnejšie ako naposledy. A ja tak rozmýšľam nad týmito dvomi príbehmi, že čo ich vlastne spája. A že to nie je zmena techniky, ale je to zmena postoja. Menej hovoriť a viac sa pýtať. A že nie vedenie cez kontrolu, no ale cez dôveru. A nie vedieť za druhého, ale veriť, že môže vedieť sám. A teraz možno pre vás, milí diváci a poslucháči, že čo je pre vás tá najlepšia správa. No tento prístup sa dá skúsiť ešte dnes. A bez výcviku a bez certifikátu. A hoci len s jednou otázkou, ktorá zmení možno úplne všetko. Čo môžeš urobiť? A čo ešte? Ale pozor, je tu jedno upozornenie. Ochutnáte a možno prepadnete závislosti. No? A prihlásite sa potom do akreditovaného koučovacieho výcviku. No a Martin, ideálne z Axia, nie? Určitě. A potom s váma klidně udělám rozhovor v dalším Coach Talku. Jako dneska s Erikou. Protože budete mít spoustu zajímavých příběhů, jako má Erika. Eriko, díky za tyhle krásné příběhy. Mě to vždycky připomíná, to vždycky říkáme i v Axii našim studentům, že koučování mění životy a on to někdo vnímá jako nějaký strašný EZO, ale my, co víme, co je koučování opravdu, tak víme, že to je prostě pravda, že to dokáže měnit strašnou spoustu věcí. Mimochodem, ta knížka, o které jsem mluvila, vyšla i v češtině a tuším, že se jmenuje Správné návyky kouče. V češtině je ten název. Myslím, že tak nějak. Mám ji někde v knihovně, kdybych měl čas, tak tam pro ní doběhnu a ukážu vám ji, ale čas na to teď nemáme. Ta knížka je zajímavá, je tam fakt je založená na sadě tady těch otázek a je to tam velice jednoduše vysvětleno a tuším, že on tam ještě v každé kapitole ukazuje i nějaký konkrétní příklady z praxe a nějaký průzkumy a podobně, že to má podložený datama, že to fakt funguje. Takže i díky za tenhle ten tip, Eriko. Hele, když jsme pořád v tom koučování a ono se vlastně strašně mění ten trh. Jo? A koučování ještě nedávno a možná, že bohužel ještě i teď někde na českém, možná i na slovenském trhu je vnímaný, jako že to je možná luxus. Ale kdybychom se podívali na to, že vlastně koučování žádný luxus není, ale že žijeme v době, kdy se to začíná stávat vlastně standardem a možná nějakou nezbytností a nutností. Když to takhle řeknu a takhle to slyšíš, Eri, co si o tom myslíš ty, že prostě koučování fakt luxus není, ale že by ho firmy měly prostě zařadit vlastně jako automatickou součást? Podľa toho, čo hovorí, že coaching dnes už nie je luxus, ale nutnosť, aj podľa mojej skúsenosti presne vystihuje realitu, v ktorej sa dnes nachádzame. Aj vysvetlím, prečo si to myslím. Minulý rok som sprevádzala viaceré firmy z priemyselného prostredia, výrobné závody aj spoločnosti z oblasti technologickej podpory. No a viaceré z nich čelili silnému tlaku. Pokles objednávok, nestabilita dodávok, náhle legislatívne zmeny u nás nastali. Spomínam si na jeden konkrétny telefonát s Dušanom. To bol generálny riaditeľ jednej z týchto firiem. No, Erika, musíme pozastaviť naše coachingy. Objednávky klesli o 40%. Škrtáme všetko, čo nie je nevyhnutné. Samozrejme, ja som to chápala, no zároveň som videla paradox. Lebo pretože práve v čase krízy oni potrebovali podporu coacha najviac. A tak sme sa dohodli, že coaching formálne pozastavíme, ale že zostaneme v kontakte. 3 týždne na to mi Dušan zavolal, že neuveríš, čo sa stalo. Zvolal som celofiremnú poradu a úplne otvorene som vysvetlil situáciu, úplne že bez príkras. A potom som im položil otázku, ktorú si ma naučila, že čo by ste urobili na mojom mieste. A že potom som len počúval. Že čo nasledovalo, že to bolo fascinujúce. Že zamestnanci začali prichádzať s nápadmi na úsporu, o ktorých vedenie netušilo. Obchodníci tí navrhovali nové trhy. Dokonca, že aj tí najmenej komunikatívni ľudia sa zapojili s konkrétnymi návrhmi. A že úplne najprekvapivejšie bolo, že zamestnanci navrhli zníženie platu o 15%, aby firma nemusela nikoho prepustiť. No a že jak to povedali, že sme v tom spolu a spolu to zvládneme, tak nejak. A že to, čo sa dialo v následujúcich mesiacoch, potvrdzuje hodnotu toho koučovacieho prístupu. Že bez formálneho coachingu, no s implementovanými princípmi, tá firma znížila prevádzkové náklady bez prepúšťania, objavila nové trhové segmenty, vytvorila inovatívny model zdieľania zamestnancov s inou partnerskou firmou.
udržali kľúčové talenty napriek ponukám konkurencie. No a Dušan, ten začal otvorene zdieľať príbehy ich firmy na sociálnych sieťach, autenticky, úplne bez príkrás, ukazoval výzvy a ukazoval aj malé víťazstvá. A doslova, že jeho posty mali neuveriteľnú odozvu od zákazníkov, od partnerov. A nedávno mi niečo povedal, že coaching nebol nadštandard, ktorý si mohli dovoliť, keď sa im darilo. Ale že to bol základ, ktorý im pomohol, keď sa im nedarilo. Hej? A tento príbeh podľa mňa nie je ojedinelý. Hej? Vidíme to u mnohých klientov a počúvam to aj od iných kolegov, že práve v čase najväčších výziev sa ukazuje tá skutočná hodnota koučovacieho prístupu. A možno taká zaujímavosť, že aký bol najčastejší používaný nástroj v tejto firme konkrétne. Jednoduché pravidlo, troch otázok. Hej? Čiže keď za mnou niekto príde s problémom, položím mu minimálne 3 otázky. Čiže skôr, než ponúknem riešenie, 3 otázky. No a táto jednoduchá technika, že v tej komunikácii, že to bola doslova transformácia v tej firme. Takže preto ja s presvedčením hovorím, že coaching dnes už naozaj nie je luxus pre dobré časy. Je to taký kyslík pre organizáciu. Potřebovali bychom víc tolik uvědomělých manažerů, který to takhle vnímají a naučí se to takhle vnímat, ale to je konec konců i naše práce koučů, tohleto zprostředkovávat a dát to těm lidem zvědomit, takže krásný příklad. Eriko, spousta nádherných příkladů o tom, jak koučovací přístup a coaching dokáže měnit a transformovat firmy a manažery. Když bychom teďko to vzali trošičku víc jako prakticky a představ si, že já jsem takový typický manažer někde v korporátu, za kterým prostě přijdeš, takovej ten fakt jako, ale řekne ti, ty hele Eri, no tak jo, dobře, tak když mi tady povídáš o tom koučovacím přístupu, tak jo, tak já bych ho jako zkusil, ale co to vlastně jako je? Co mám začít dělat, jako když chci používat koučovací přístup, jako mám se začít víc těch lidí ptát, nebo mám je jako víc jako teda jim poslouchat, když o tom takhle mluvíš, ale mám tým 15 lidí, takový klasický, tak mi teda řekni, co mám dělat. Dobre, počujem, Martin, ty sa pýtaš, že čo teda mám reálne robiť, keď chcem viesť koučovacím spôsobom, tak? No, poraď mi, koučko. Jsem manažer s 15 lidma, potřebuju prostě to, co mi tady říkáš, začít dělat. Tak mi řekni jak. No, odpoveď je jednoduchšia, než sa zdá, ale zároveň veľa hlbšia. Rozhodne nestačí klásť viac otázok a nestačí len počúvať. To by bolo ako tvrdiť, že futbalista potrebuje len kopačky a trávnik. Hej? Ako koučovací prístup znamená predovšetkým zmenu postoja. Hej? Čiže uvedomiť si, že už nie som ten, kto rozhoduje za tým, ale ten, kto vytvára priestor, aby tým rástol aj v neistote. Hej, že koučovací prístup neznamená prestať viesť, ale znamená viesť inak. Namiesto poskytovania odpovedí vytvárame priestor, kde ľudia nachádzajú vlastné riešenia. No a tak by som tebe ako takému manažerovi odporúčala začať, že odporúčam ti jednoduché, ale také transformačné kroky. A použijem niečo, čo už aj poznáme. Hej. Čiže poprvé, osvoj si princíp 3 otázok. Hej. Čiže keď nami totiž príde kolega s problémom, tak náš mozog má úplne že tendenciu okamžite generovať riešenia. Je to prirodzené, hej? Aj doma to tak poznáme. Príde dieťa, niečo chce a už my riešime. Takže teda skúsi dať pravidlo. Položím minimálne 3 otázky, než ponúknem akúkoľvek radu. Hej? Napríklad, čo si už skúšal, čo funguje aspoň čiastočne, hej? Alebo ako by si to riešil, keby si mal všetky zdroje, alebo keby si ma tu nemal. Hej? Ako druhé by som dala, že zmeň svoj prístup k spätnej väzbe. Namiesto toto si urobil zle, začni otázkou. Ako hodnotíš, čo sa podarilo a čo nie? Pretože ľudia sú prekvapivo presní v sebahodnotení. Oni keď dostanú ten bezpečný priestor, tak sa vedia na to pozrieť úplne sebakriticky. Po tretie, vytvor kultúru psychologického bezpečia. Čiže keď niekto príde s problémom, oceni jeho odvahu. A keď niekto príde, že urobil chybu, tak preskúmaj ju a vytvor príležitosť na učenie, nie dôvod na potrestanie. A tieto 3 také akoby kľúčové transformačné kroky, ja som videla manažéra, ktorý len týmito 3 krokmi doslova že významne transformoval svoj tím a netrvalo to dlhšie jak 2 mesiace. Ľudia tí začali prichádzať s vlastnými riešeniami, prevzali zodpovednosť a ich angažovanosť tiež vzrástla doslova. Čiže tieto 3 kroky, oni sú na začiatok, hej? A
od nich sa dá odpichnúť aj dnes. Hej? Ale zmena sa začne diať. Prekvapivo rýchlo. Hele, když zůstanu v roli toho manažera, jo, trošku šťouravýho, to je hrozně hezký, Eriko, co mi říkáš, mně by se to hrozně líbilo. No jo, ale jak se to mám jako naučit? To jako mám se to začít učit sám, anebo teda si myslíš, že mám si zaplatit nějaký koučovací výcvik? Jak to mám teda udělat? Jako mám jít jako rovnou do výcviku, nebo fakt si mám to začít zkoušet? Co bys mi poradila? Tak za mňa, teda je to môj názor, hej, že môžeme sa na to pozrieť ako na takú cestu po schodoch. Nie čierno-bielo, buď mám výcvik, alebo nekoučujem. Za mňa koučovací prístup, ten si vie manažer osvojiť a nemusí si kúpiť diplom. Hej. Naopak, on s ním môže začať okamžite. Hej. Ak má okolo seba inšpiratívne vzory, číta knihy, sleduje koučovacie rozhovory, alebo má sám skúsenosť ako koučovaný klient, tak on sa vie veľa naučiť aj pozorovaním. Čiže môže zaviesť to, jak sme si hovorili, princíp 3 otázok, zmena v štýle spätnej väzby, delegovanie, vytváranie priestoru pre vlastné myšlienky namiesto toho, aby dával rady. To všetko sú veci, ktoré môže vyskúšať hneď, zajtra. Hej? A neraz sú už tieto malé zmeny také, že urobia v týme posun, no avšak také, že ako náhle sa v týme začnú otvárať hĺbšie vrstvy, emócie, presvedčenia, nejaké systémové dynamiky, ktoré už nestačí vyriešiť zdravým sedliackým rozumom, tak podľa mňa vtedy prichádza čas na výcvik. Totiž skôr či neskôr on narazí na situácie, kde otázka nevytvorí priestor, ale zmätok. Nevie, ako reagovať na silné emócie v tíme. Hej, má tendenciu zachraňovať a radiť, lebo ticho mu je nepríjemné. Hej, tak si myslím, že tam je čas na výcvik, pretože s ním prichádzajú také 3 dôležité veci. Etický rámec, možnosť mať supervízie a vedieť, či to robím správne, schopnosť udržať ten priestor bez toho, aby prekročil svoju rolu. Pretože to tam pozorujem častejšie, že v tých momentoch je veľmi dôležité, proste, keď je tá situácia ťažká, neprekročiť hranice vedenia a vedieť to rozlíšiť, že kde končí coaching a kde začína téma, ktorú má riešiť odborník napríklad na duševné zdravie. Ja som to videla u mnohých klientov. Začínali experimentovaním intuitívne. No a napríklad dosiahli prvé úspechy a práve tie ich motivovali. Že nie preto, že by zlyhali, ale preto, že chceli ísť vedome hĺbšie. A tak ja verím, že výcvik nie je že vstupnou bránou k tomu, že až proste prejsť cez tú bránu a potom môžem koučovať, ale že je takým pokračovaním, že je rozhodnutím, že chcem sa učiť vedome, s pokorou a s dopadom. No a ten koučovací výcvik potom podľa mňa pomáha pochopiť, hej, že ako formulovať otázky, ktoré sú podporné a nie manipulatívne. Hej, ako pracovať s kontraktom, hranicami. Potom vieme už, ako odolať pokušeniu riešiť za druhého, prípadne chcieť viac, ako chce koučovaný. Kto to z nás nezažil koučov, že? No minimálne ja určite v úvode cesty. No. Avšak v tomto, ja by som odozdala tebe slovo, Martin, lebo ty tie koučovacie výcviky vedieš a si tam lektorom viacerých modulov Axia, tak čo ty na to hovoríš? No, krásně jsi to přehodila na mě. Já se vrátím nejdřív k tomu, možná bys mě přesvědčila jako manažera a šel bych do toho a už bych začal googlit a doufám, že by na mě jako první vyskočila Axia. Ty jsi mi teď, Eriko, vlastně i připomněla, že já jsem na začátku zapomněl na jednu úplně strašně důležitou věc, že možná někdo z těch lidí, který teďko tady se dívají, mě vůbec neznají a já jsem na začátku vůbec neřekl, kdo jsem. Ale ty jsi to teď krásně řekla, protože dneska to je o tobě, takže důležitý je, že víme, kdo seš ty. Takže pro ty z vás, kdo mě neznají, tak já jsem Martin Husák a jsem lektorem v Axia. A jo, ale když ses takhle zeptala, no jasně, já vlastně zažívám s našima studentama obrovský změny, a spousta našich studentů jsou manažeři a lídři, anebo majitelé firem. A já bych tomu asi řekl jednu podstatnou věc, že koučovací výcvik jim přinese nejenom to, co jsi říkala ty, ale že obrovská síla koučovacího výcviku je ta komunita těch spolužáků, ve který se ocitnou a to dělá obrovský zázraky a věřím, že spousta lidí, který nás teď poslouchá a jsou absolventy Axia, tak mi to potvrdějí, že prostě obrovské množství uvědomění a změn a poznatků a možná objevování přichází díky nějaký synergii v té skupině těch spolužáků a sdílení
sdílení všech těch zkušeností a vzájemných triád a trénování. A to je obrovská síla, jako taková obrovská jakoby nadstavba za mě toho, že opravdu třeba na tom výcviku dobře zazní spousta teoretických věcí, které si můžu přečíst někde v nějaký chytrý knížce sám, ale tohle to nic nenahradí. Tohle tu sílu toho sdílení, té vzájemné inspirace, toho vzájemného koučování v triádách, vzájemných zpětných vazeb, to je za mě prostě ta největší síla, co ten koučovací výcvik těm lidem dává. Ale tolik za mě, protože o mě to tady dneska není, Eri, neboj, jako já to vrátím teďko zpátky zase na tebe a možná úplně se vrátíme teďko k tobě, protože ty jsi teď mluvila o svých klientech, ale když se teďko vrátíme k tobě, já musím prozradit jednu docela významnou věc, kterou jsme ještě neřekli, ale ty jsi se vlastně tenhle ten rok dostala mezi finalisty Kouče roku 2024 na Slovensku, takže pokud jste doteď nepoznali, jak významnou a zkušenou a profesionální koučku tady jako hosta máme, tak teď vám to říkám, ale já si myslím, že z Eriky povídání úplně vidíte tu profesionalitu obrovskou. Ale pověz nám něco o koučovi roku 2024. Jak to dopadlo, co ti to přineslo, co jsi se z toho o sobě možná dozvěděla, vůbec jako co to bylo pro tebe za zkušenost, co si z toho odnášíš, povídej, jsme strašne zvědaví. No v prvom rade ako úplne, že červenám sa, ale jak to ty dokážeš povedať, akože ďakujem veľmi pekne. No, vieš, Martin, celé to začalo jedným mailom. Hej. No, dobrý deň, pani Feketová, s radosťou vám oznamujeme, že ste boli nominovaná do ankety Learning and Development Awards 2024 na ocenenie v kategórii Koučka roka. A vieš, čo bolo zvláštne, že moja prvá myšlienka nebola, že vyhrám to, ale niekto si všimol moju prácu. A práve vtedy sa to celé začalo meniť, lebo tá cesta nebola o výhre, ale o nejakom zrkadle. Hej, nominácia tá bola len začiatok. Potom prišiel rozsiahly dotazník a ten ma donútil zastaviť sa a reálne sa pozrieť späť. Čiže mala som možnosť takej retrospektívy. Hej? Čiže ako som začala, čo ma formovalo, čo vlastne prinášam ľuďom, ako ovplyvňujem vývoj koučovania v spoločnosti, aké vízie mám do budúcnosti. Toto všetko sme museli vyplňať. A tieto prísne kritéria posudzovala v niekoľkých kolách porota. Tá bola zložená z 20 expertov z oblasti HR, vzdelávania, koučovania. No a koučovanie napríklad zastupovali všetky 3 organizácie. ICF, SACO, IMCC. Hej? No a keď som to vyplnila a odoslala a ešte urobila nejakých pár úloh, tak prišiel e-mail. Ste jednou z 3 finalistov. Priznám sa, no vtedy som už zalapala po oddychu. Ale to najkrajšie ešte len prišlo, lebo pár týždňov na to som zistila, že to sú moji spolufinalisti. No a bola to Silvia Pavlík-Galová a Tomáš Pešek a vtedy sa to celé udialo, pretože namiesto súťaživosti, úplne čistá radosť, to sú obrovskí profesionáli a my sa máme navzájom veľmi radi. Takže my sme si od začiatku neskutočne fandili, od prvej chvíle. Hej, že povedali sme si, že sme v tom spolu a že tak aj vystúpime. No a spontánne sme sa dohodli, že ktokoľvek z nás získa ocenenie, tak pozve ostatných 2 na pódium. Pripravili sme si spoločnú reč. Nikto to netušil, to sme nikomu nedali vedieť. No a keď Silvia bola vyhlásená ako víťazka kategórie, tak nás zavolala k sebe na pódium. Stála, stíchla. Hovorili sme o tom, že skutočnými víťazmi dnes večer sú naši klienti, ktorí každý deň prekonávajú hranice, ktorí aj vďaka našej podpore rastú aj v tých náročných časoch. Hej? Že dnes je to oslava celej komunity koučov, ktorá svojou prítomnosťou a podporou vlastne mení svet okolo seba. Že koučovanie dnes prekračuje hranice individuálnych rozhovorov a stáva sa jazykom, ktorým hovoria celé organizácie. Že sa stáva spôsobom riadenia, súčasťou firemných kultúr, že je jazykom možností, potenciálu a dôvery. A takto sme to tam dávali, že je to nástroj, ktorý pomáha ľuďom stať sa tvorcami vlastného života a lídrom vidieť potenciál tam, kde iní vidia len prekážky, vieš? A že je to nástroj, ktorý pomáha preramcovávať situácie, budovať odolnosť, regulovať emócie a nachádzať zmysel aj v tých najťažších chvíľach. No ale hlavne, my sme sa rozhodli prísť na to pódium spoločne, pretože koučovacia komunita, ako si aj ty hovoril, vaša komunita v kurzoch, je veľa o spájaní, o vzájomnej inšpirácii a podpore. A my sme to tak cítili, že spájanie je to, čo naša spoločnosť potrebuje. Že naše spoločné vystúpenie
bolo dojemné. Hej, minimálne pre mňa samú a myslím, že všetci traja sme mali veľmi silný zážitok. Totiž aj iní ľudia, keď sa zastavovali alebo písali, tak hovorili, že naše spoločné vystúpenie bolo akoby jedno z najsilnejších momentov celého gala večera. Takže boli sme jasným dôkazom toho, že komunita koučov je o spájaní, že nie je o súperení, že spolu rastieme, že spolu sa posúvame pre seba, pre svojich klientov, kolegov, partnerov. No a keď si sa pýtal, že čo mi táto skúsenosť dala, tak paradoxne nie je ocenenie, to už viete, ale dala mi potvrdenie toho pocitu, že patrím do koučovacej rodiny, do komunity ľudí, ktorí rozumejú, že nie sme konkurenti, ale sme takí spolupútnici. No a to je cena, ktorá sa nedá postaviť do políčky ani zavesiť na stenu, ale není spôsob, akým každý deň tak nejak pristupujem já a my kouči k svojej práci. Škoda, že jsem u toho nebyl. Já bych možná brečel. Krásně si to Eriko řekla. Já jsem z toho cítil to, co vždycky říkám i našim studentům, obrovskou pokoru k tomuhle řemeslu. A díky, že jsi to tady takhle zmínila, protože to je hodně důležitý, aby zaznělo. A myslím si, že i tohle by mělo vědět spousta lidí na trhu, kteří koučování vnímají bohužel tak, jak ho někdy vnímají, ale o to možná větší závazek pro nás všechny tady profesionální kouče, přesně tohle, co ty teďko říkáš, musíme šířit dál, aby ty lidi opravdu věděli, pojďme ten trh trošku narovnávat a dávat vědět, co to opravdu koučování je, protože ty jsi to teďko řekla prostě nádherně. Eriko, nám strašně běží čas, ale stejně ještě mám otázku. Ty vlastně mluvíš teďko o komunitě, o tom, že jako ta koučovací rodina, ale já o tobě vím, že ty si vlastně hrozně dlouho v té svý koučovací praxi fungovala jako taková nějaká, já nevím, řekněme solo koučka, jako bez nějaký komunity kolem sebe. Jak se na to teda teď vlastně díváš, na tu důležitost jako té komunity a co to vlastně tobě jako velkému profíkovi přináší, jako v takovéhle komunitě bejt a pohybovat se v tom? Máš úplnú pravdu. No, ja som prvých 10 rokov pracovala prevažne sama. Budovala som svoju prax, skúsenosti, identitu a s kolegami koučmi som sa stretala tak na kurzoch alebo vo výcviku. Ja som si myslela, že nezávislosť je moja sila. A v istom zmysle aj bola, ale bola aj hranicou, hej, ktorú som si vôbec dlho neuvedomovala. No a ja som si po 10 rokoch povedala, že možno je čas a ja som sa postupne začala prepájať. Najprv som sa stala súčasťou komunity koučovských organizácií, ako sú ICF. Global som bola od začiatku, ale neaktívna, ale aktívna som zostala v Slovakia. Neskôr SAKO, to je Slovenská asociácia koučov. V AXIA som sa stala členom komunity skvelých koučov, lektorov a mentorov. A doslova ma nadchla napríklad a vtiahla komunita kolegov tímového koučovania pod taktovkou Halky Balačkovej. No a pred rokom a pol sme spolu s Katkou a Kamilom Baginovými, tiež s Anitou Kardum, založili klub párových koučov u nás na Slovensku. Čiže až za posledných 5 rokov to naplno zažívam. Aký obrovský rozdiel existuje medzi individuálnym a tým komunitným rastom. Komunita je živá výmena skúseností, ak si to vravel. Je to o živom myslení, nazeraní na veci novou optikou. No a keď sa stretneme na takých koučoviciach alebo peer campoch, supervíziách, tak tam doslova vzniká tá alchymia, že sa stretne viac perspektív a zrazu vidíš veci, ktoré by ti inak unikli. Takže je to veľmi dôležité. Navyše, keď si uvedomíme, že coaching je často taká tichá, osamelá práca. Že keď nerobíš tímový, ale takže si s klientom, držíš priestor, aj tie jeho príbehy a potom si ich nesieš v sebe a nemáš ich kam zložiť. Že komunita je vlastne aj takým miestom, kde môžeš dýchať, anonymne zdieľať, byť vypočutý, pýtať sa, overovať si postupy. No a hlavne cítiš, že v tom nie si sám. Takže paradoxne, až keď som mala za sebou tieto roky praxe, tak som si naplno uvedomila hodnotu komunity. No a nie ako miesta, kde niečo získavam, ale už dnes aj ako priestoru, kde môžem odovzdávať, že mentorovať začínajúcich koučov, spolu vytvárať rámce, ktoré ochraňujú podstatu vlastne tej profesie. A posúvať ďalej nielen znalosti, zručnosti, ale aj postoje, s ktorými rastie dôvera. Takže áno, 10 rokov som kráčala sama, ale dnes viem, že pravá sila nie je v izolácii, ale v spojení. Ako ty na to nahliadaš ešte?
Já jsem strašně rád, že o tom mluvíš, jo, protože tohle je něco, co my jsme v Axia před nedávnou dobou začali řešit a aktuálně se blížíme tomu, že budeme spouštět klub koučů, takže my si uvědomujeme, jak ta komunita je důležitá, takže pro ty z vás, kdo teď posloucháte, já bych vám tady teď správně měl ukázat prezentaci, kde to všechno bude, ale my to už nestíháme, ale podívejte se na stránky Axia, najdete tam víc informací, protože krom výcviků, který děláme, takže podívejte se na stránky Axia, takže určitě se na to koukněte, ale proč o tom hlavně mluvím a tím to vzniklo, že to Erika na mě hodila, klub koučů opravdu vznikne, když se podíváte na stránky Axia, můžete se tam zaregistrovat na nějaký waitlist, nebo přesně to tam najdete, jak to tam je, takže už se to rodí, už to skoro je hotový, já už se na to strašně moc těším, až se tam možná se spoustou z vás začnu vídat, bude to přesně o tom, co říká Erika, sdílení, rozvoj, komunita, další neskutečný obohacování a úplně si myslím, že nás to všechny vystřelí o 1, 2, 3, možná ještě o víc levelů vejš, protože to fakt bude hrozně zajímavý. No, Eri, ono je 19:58 a my jsme slíbili, že ten rozhovor bude do 8. S tebou by se dalo prostě povídat, ježišmarja, jako já jsem tak strašně rád, teda teď jsem chtěl říct, že jsem rád, že to Andy dneska nemohl vzít, ne, samozřejmě nemyslím to takhle špatně, ale jsem rád, že jsem to mohl vzít já a dneska si s tebou povídat takhle napřímo, protože to bylo velice inspirativní, velice poučný, prostě nádhera. Ale i tak možná, hele, máme minutu. Je nějaký dotaz? Chtěl by někdo prostě se Eriky na něco zeptat? Pojďte, máte jedinečnou možnost se Eriky na něco zeptat. Na něco, co tady nezaznělo nebo zaznělo, ale potřebujete to hloubš třeba dovysvětlit. Využijte toho, máte možnost teď. Já se zeptám, Martine, jestli... Lucko, povídej. A děkuju. Ahoj, Eriko. Je mi potěšením znova tě vidět a zeptám se na úplně kráttíčkou věc a to, ty se svými zkušenostmi, myslím si, že nejenom pro mě, ale pro mnohý z nás jsi inspirací. A mě by zajímalo, kdyby si měla do jedné věty shrnout, co bys nám těm nováčkům v oboru coachingu doporučila na naší cestě, tak co by to bylo? Hlavně netlačiť na seba. Určite v tom naozaj nechcieť viac, ako chce ten klient a cítiť, že idete jeho tempom, pretože aby to bolo nejaké prenášanie zodpovednosti na svoje ramena a potom ako ten coach začínajúci sa môže cítiť veľmi preťažený, veľmi vysílený a hlavne klienta to oslabuje. Čiže doslova, že jeho tempom, vedľa neho, nie pred ním, ani nie za ním, ale s takou ľahkosťou a dôverovať v to, že každý má ten správny čas a správny rytmus a že to je to dôležité. Proste urobiť ten tanec s ním a vtedy si to užijete a bude to jedna krása. Dodáva to veľa sebavedomia a sebaistoty, takže toto by som odporúčila. Zodpovedala som ti, Luci? Naprosto perfektně, děkuju. S radosťou. Ludko, já děkuju za tenhle ten dotaz, protože možná úplně nádherný dotaz na závěr, ale přesto, Eri, já budu mít ještě jeden. Tohle byl dotaz od člověka, který už koučuje a je na začátku své kariéry, ale možná je tady někdo, kdo třeba o tom teprve uvažuje a teprve jako chodí kolem toho koučování a jako chtěl by to teda vyzkoušet a neví si rady. Co bys doporučila takovýmhle lidem? Ať už je to manažer, který se chce naučit koučovat, nebo někdo, kdo to s koučováním fakt myslí vážně, ale rozhoduje se. Co bys jim vzkázala těmhle lidem? Tak priatelia, hlavne. Koučovanie nie je o tom, aby ste boli niekým iným, ale o tom, aj aby ste sa stali viac sebou. Čiže ak ste skúsení manažéri, lídri svojho života, tak a možno už cítite, že nestačí ľudí okolo seba posúvať výkonovo, že chcete podporiť ich rast a zároveň ten svoj, tak vedieť, že koučovací prístup vám nedá odpovede, ale vytvorí priestor, kde ich nájdete. Hej? A ak práve, teda, jak hovorí Andy, zvažujete zmenu, tak musím povedať, že coaching je krásna, zmysluplná a áno, aj náročná profesia a chce celoživotné vzdelávanie. Táto profesia nerobí z nás spasiteľov, hej, pozor na to, ale robí takých sprevádzačov. Nie je to o tom, že všetko vyriešite. Hej. Je to o tom, že budete vedieť sedieť v priestore, kde sa veci začínajú hýbať.
No a začať sa dá zvedavosťou. Zvedavosťou na druhého, aj na seba. No a potom už len kráčate otázkou za otázkou. Až jedného dňa príde niekto, kto vám povie, že to, čo ste sa vtedy raz opýtali, mi zmenilo pohľad na život. A vy budete vedieť, že to stálo za to. Díky, já si myslím, že líp jsme to dneska nemohli ukončit a možná vás povzbudím ještě tím, že hele, a jednou tady budete se mnou dělat Coach Talk jako Erika dneska. Eriko, já moc děkuju za tenhle krásný čas. Bylo to úžasný, já si dovedu představit, že bych si tady s tebou povídal ještě další 2 nebo 3 hodiny, ale my k tomu někdy příležitost najdem na nějaký společný večeři nebo kafy nebo podobně a na to se těším. Já věřím, že vy ostatní jste si to užili stejně jako já, že to pro vás bylo inspirativní, zaslechli jste prostě spoustu nádherných věcí. Já už tady v komentářích vidím nádherný vzkazy, Eri, pro tebe prostě jo, jako přesně ano, souhlasím a jsem strašně rád, že jste tohleto z toho cítili. Eriko, díky hrozně moc, bylo mi ctí a potěšením, že jsem si tady s tebou dneska mohl povídat. Ja chcem veľmi poďakovať za krásny priestor, ktorý si vytvoril, za nádherné sprevádzanie, že si do toho dal tú svoju ľahkosť, vtip a toto úplne milujem. Ďakujem všetkým za prejavenú dôveru a za to, že ste tu s nami boli a že sme mohli takto sa rozprávať akoby aj spolu s vami a pre vás. A naozaj som si to veľmi užila. Bolo to pre mňa veľmi vzácne. Veľmi si to cením, že som mohla byť medzi vami. Díky taky. Mějte krásný večer, bylo mi tady s vámi krásně, těším se zase někdy. Jo, ještě jsem vám zapomněl říct jednu důležitou věc. V létě Coach Talky nebudou, ale budou místo toho takový inspirativní letní setkání na spoustu velice zajímavých témat. Já je mám možná někde napsaný, ale teď je nenajdu, protože oni jsou v té prezentaci. Každopádně sledujte e-mail. Jedním tím setkáním vás budu provázet i já, ale i moji kolegové. Bude to zajímavý, bude to hezký, takový zase inspirativní, takže i přes léto můžeme zůstat v kontaktu a další Coach Talk jako takový v tomhletom formátu bude až někdy na podzim. Takže tak, mějte se krásně, ať se vám všem daří. Krásne leto, majte sa všetci nádherne. Ďakujem.